sa Veľká noc a mňa by zaujímalo, ako to teda u vás prebieha doma. U nás doma. Ja už teraz som sama s Daškou iba, takže je to také obyčajné. No, kúpime si to, čo sme kupovali, jeme, spravíme si jedlo také, ako bolo voľakedy, ale šibáči nechodia žiadny. Kúpime zákusky, hotové, už som z panštela, nepečiem. A vajíčka nemalujete? Nejakú výzdobu doma? Nie, nemalujem. Nerobím nič už. A dodržujete všetky dni Veľkej noci, alebo? Ale áno, dodržujem. A ešte by ma zaujímalo, myslíte, že je rozdiel medzi Veľkou nocou, aká bola kedysi, aká je dnes? No, určite. Hlavne v tom, že som bola mladšia vtedy. Vtedy sa to inak prežívalo, boli šibáči, sme sa tešili na to, skovávali sme sa na poval, aby nás nenašli. A potom sme sa hnevali, keď sme neboli vyšibané a poliate. Ale to bola taká tradícia, no. Trochu sme robili drahoty, ale sme boli radi, že prišli. Maminka sa postarala o všetko, teraz som sa musela ja, keď mi dievka rástla. Také iné je to teraz, už to tak ľudia neoslavujú, ako bola kedy. Keďže sa blíži Veľká noc, ako si rozdelíte doma prácu, dekorácie, zvarením, máte to nejako rozdelené doma, alebo ako to vlastne u vás prebieha? Tak dekorácie už neriešim veľmi, len na chodbe. A čo sa týka varenia, tak normálne klasika. Piatok však je sviatok, tak niečo dietné. No a sobotu už len tak. Ale teraz tento rok sa chystáme niekde na chatu, tak guláš bude sobotu a v nedeľu bude normálne rezne, ale nebude šalát, bude normálne kaša a udené vajíčka a také. A čiže 4 dní máte Veľkú noc klasicky? No do pondelok prídeme domov. A čo máte na Veľkej noci rada a čo napríklad nemáte? Tak rodina pokope, stretnutie a tak ako ja už v takom veku, tak nemusím vodu veľmi. Tak ale keď ma oblejú, tak akože nebraním sa. Bude to vodu piť alebo? Nie, obliať s vodou. Tak akože nebraním sa tomu. Budem zdravšia. A máte niečo také, čo u vás máte nejakú, len u vás to je v ten veľkonočný čas teda? Nemám. Čo u vás v rodine máte? Nie, no stretnutie s rodinou. Lebo napríklad sú tradície, že niektoré rodiny utekajú na Veľkú noc niekde na chatu, proste zmiznú a prídu po Veľkej noci. Doma, ale teraz tento rok sme si povedali, že ideme sa stretnúť, teda rodina na chate, tak budeme tam a tak. Tak akože ja som z východu, tak tam sú iné tradície, hej? Ale to už tu zase, to tak není. A myslíte, že je nejaký rozdiel medzi Veľkou nocou, čo bývavala a čo je teraz? No je. Je. V čom? No aj v tom jedení, lebo však predtým sa chodil aj do kostola, akože požehnávať. Piekli sa kaďaké baby a neviem, a teraz to už to je všetko také zrýchlené. Teraz len chytro uvariť niečo a všetko to je také posunuté. A máte už nakúpené všetko na Veľkú noc? Nie, v sobotu sa chystám niečo nakúpiť a niečo potom v štvrtok a tak. Aj pečiete niečo? Zvyknem piec, ale keďže na tej chate je malá ladnička, tak budem len suché piecť, tak plnkové žiadne. A Veľká noc a teda vlastne, čo sa u vás pripravuje, ako to prebieha, čo máte také na Veľkú noc? No, u nás sa veľmi Veľká noc neoslavuje, ako máme sviatky, navštívime sa s rodinou, oblievačka, ale no, inak nič. A čo máte také u vás doma, špeciálne ozdoby, výzdoby, ako si rozdeľujete prácu, prípravu? Upratujeme doma, navaríme a inak. Zdobenie vajíčok. Vajíčka nezdobíme, nie. A máte aj kupačov? Máme. A čo máte na Veľkú noc najradšej a čo nie? No, nemám rada oblievanie a mám rada... Obložené misy. Návštevu. A dodržujete všetky tradície, teda akože z dní Veľkej noci? Nie, my nedodržujeme tradície. Viem, že si z východu. Ako sa u vás prežívajú Veľká noc vlastne? Čo robíte? Aké prípravy? Ako si to rozdielujete doma? Tak akoby Veľká noc je u nás doslova to isté ako tu. Proste maľujú sa vajíčka, nejaké dekorácie sa robia veľkonočné. Posvedzujú sa košíky pri kostole a prebieha to tak klasicky ako všade inde. A rozdeľujete si doma prácu? Kto varí, kto pečie, kto výzdobu robí?
Občas sa to robí, keď napríklad sme tak zažití, že sme všetci doma, tak robíme to tak. Ale nečasto. A ty ešte keďže si chlap, chodíš po šibačkách? Občas sa chodí a ja som párkrát bol, čiže tento rok by som si to možno aj zopakoval. Oslavujete teda na východe aj všetky dni, ako od zeleného štvrtku povinne všetko? Tak väčšinou sa oslavuje, že piatok, aj keď niektoré dni sú tak občas vynechané na niektoré roky, pretože nie je to už také tradicionálne ako takedy. Ale oslavujú sa všetky dni v podstate. Čiže sa zmenila tá Veľká noc, čo bola a teraz je? No, niekedy to bolo tradicionálnejšie, proste sa to slavilo, tak každý deň bol niečím špeciálny, každý rok bol trocha iný, ale teraz to je proste menej tradicionálne, už iba na takých dobrých tých kultúrnych dedinách, kde proste si uctievajú tradície, sa slaví, tak dobre. U nás doma to tak vyzerá, že u nás varia väčšinou ženy, že prichystajú všetko, lokše, kačicu, kapustu, všetko sa prichystá a potom sa rodinné najíme a potom ideme. Čo sa týka dekorácie, vajíčok, malovanie? Babka vyšíva, robí baščo, obaly na vajíčka, až aké čipky. Je to také, no. Dá sa. Tie tradície, to ešte funguje u nás. Tak je to také, celkom pohode. Rodina. Chodíš ešte na šibačky? Chodím, keď tak, dievčence pozrieť a tak. Ale s vodou, to ne. U nás je také vonávka, také čičik, nech voní žena. A čo máš na Veľkej noci najradšej a čo ti vadí? Čo mám najradšej, to je to, keď sa stretneme ako rodina. A čo mi vadí, tak to je to, že tie ženy už sú také z toho, ktoré už vydeprimované. Voda. Iba voda, sušiť postel a tak. No. Je akože za rána do postele? No. To väčšinou tí starší zoberú hadicu. A idú vyoblievať. No. Môžem sa spýtať, odkiaľ si? Ja z Dolnej Stredy, pri Seredi. Vôbec. No. Takže tam máte iné zvyky, trošku hadicov do postele? No, je to také u nás, no, pestrejšie. Máte Veľkú noc, akože je to len pre vás ten jeden deň, alebo tradície tak, sa... Tak dva dni, že ten prvý deň sa chodí do kostola, kde sa ľudia modliť u nás, ale ten druhý deň to už sme tak rodina, pokope, rozprávame sa, tak. Také klasické sviatky, užívame sviatky.